touto cestou by som si dovolil pozvať obyvateľov mesta Nitry, ale aj ľudí, ktorí nežijú v Nitre, ale celom nitrianskom samosprávnom kraji a na Slovensku na otvorenie letnej turistickej sezóny do mesta pod Zoborom, ktoré sa uskutoční 17. mája. V spolupráci s nitrianskym samosprávnym krajom a nitrianskou organizáciou cestovného ruchu a ďalším radom mnohých organizátorov, ktorí sa nám podarilo zoskupiť na práve túto príležitosť. Chcem povedať, že tento deň bude veľmi atraktívny z pohľadu návštevníkov, pretože budú prebiehať viaceré zaujímavé podujatie, ako napríklad je predstavenie jahodových špecialít, predstavenie čokoládových špecialít, medzinárodný festival bubnov a perkusí. A na večer, keď podujatie sa bude končiť, bude ešte stále prebiehať noc kostolov, noc múzeí a galérií. A vlastne toto podujatie, ktoré už sa nám podarilo aj v minulosti naštartovať v našom meste a bolo zaujímavé aj z pohľadu návštevnosti, keď vlastne rad týchto podujatí nám navštevoval tak odhadom okolo 3000 ľudí práve v tento deň, a vytvorí dobrú príležitosť, aby sa ľudia v prípade dobrého počasia stretli 17. mája v Nitre na námestí a spoločne s tými spomínanými organizátormi, o ktorých bližšie informácie nájdete na webovej stránke mesta Nitra, aby sa nám to podarilo uskutočniť. Je teda vlastne podľa tých dohôd jazda turistickým vláčikom celý tento deň bude prebiehať zdarma, s tým, že nástupným miestom pre turistický vláčik nebude Štefaníková 1, to znamená Svetopulkovo námestie, ale začiatok pešej zóny, ako by tento vláčik mal turistov zvážať do toho centra. A vstupy do múzeí a galérií už tradične sú zdarma. Nitrianske samosprávne kraje sa podieľa hlavne na oslavách svätého Urbana, na vinných slávnostiach a na, by som povedal, takú prezentáciu turistických atrakcií, čo sa týka vody a liečby, pretože sme, ako je známe, kraj termálnych prameňov. No a pri tejto príležitosti sa bude konať ochutnávka vína ročníka 2013 od najznámejších výrobcov z celého kraja. Taktiež sa budú konať remeselné trhy, za ktoré patrí vďaka aj Národnej siete rozvoja vidieka, ktorá má sídlo v Nitre a ktorá prispela vlastne na tieto remeselné trhy, kde bude asi 25 stánkov, či už to bude s remeselnickými výrobkami, alebo to bude výroba medu alebo domácich rôznych potravín. Okrem toho samozrejme na námestí budú aj také špeciality, ako tu bývajú aj po iné roky, napríklad tu budú pukanské párance, klobásy a popri tom bude vyhlásená aj súťaž o najatraktívnejšiu destináciu nitrianskeho samosprávneho kraja, tak ako po iné roky. A priamo na mieste budú môcť potom ľudia hlasovať už tam za tie atrakcie, ktoré sa vyhodnocujú potom pri ukončení turistickej sezóny, ktoré potom spoločne zase budeme robiť v mesiaci septembri. Na letnej turistickej sezóny sme pre všetkých návštevníkov pripravili takú zaujímavú akciu. Môžu sa ubytovať na celý víkend v našom meste v 5 hoteloch s 50% zľavou. Čo je veľmi zaujímavé, v tejto tradícii by sme potom chceli pokračovať aj ďalej pri ďalších veľkých podujatiach, ako sú napríklad cyrilometodské slávnosti alebo festival rúžového vína a jahôd, ktorý sa opäť bude napájať na jahodovú atmosféru. Jahodová Nitra sa tentokrát napojila na otvorenie turistickej sezóny, a to jahodovým jarmokom alebo gastrošpecialitami, ktoré budú na pešej zóne. Budú to rôzne, samozrejme čerstvé jahody, ale aj sadenice, potom to bude cukrová vata jahodová, jahodové víno, jahodová zmrzlina, ďalej to budú jahodové zákusky, perníky, proste čo si len viete predstaviť od výmyslu sveta, všeličo jahodové. Umocníme to krstom jahodového zákuska, ktorý je vyrobený veľmi špeciálnou technikou semišu. No a chceme ho pokrstiť jahodovým vínom. Tento zákusok by sa mal stať takým symbolom jahodovej Nitry, a ktorý chceme posunúť do reštaurácií, hotelov, barov, proste všetkých prevádzok, ktoré ho môžu potom ďalej ponúkať našim turistom a návštevníkom.